Máš niekedy pocit, že rozmýšľaš priveľa a aj tak sa nevieš rozhodnúť? Prípadne ťa čaká nejaké väčšie rozhodnutie, s ktorým by sa ti hodila pomoc? Alebo si vyčítaš niektoré predošlé rozhodnutia a chceš vedieť, čo robiť v budúcnosti inak? To sú len niektoré dôvody, kde ti tento kurz môže pomôcť. Lepšie pochopíš, ako sa rozhoduješ a budeš robiť vedomejšie rozhodnutia. Som Michal Adolfín. Štúdiu rozhodovania sa aktívne venujem už vyše 8 rokov. Nielen čítaním kníh, ale aj praxou a reflexiou vlastných skúseností. Pomáham s vedomejším rozhodovaním aj ľuďom z môjho okolia. V kurze ti ukážem praktické koncepty, ktoré zmenia, ako pristupuješ k veľkým aj malým rozhodnutiam. Nebude to len o logike, tabuľkách a analýze, ale aj o emóciách, zvykoch a rovnováhe. Všetko si ukážeme na praktických situáciách. Výber kariéry, investovanie, zmena zvykov alebo vzťahy. Rozhodovanie formuje tvoj život každý deň. Nauč sa rozhodovať vedomejšie a poď zistiť, čo všetko sa zmení, keď začneš.